Dlho avizovaná súťaž kapiel, jej prvý ročník v Žarnovici, je úspešne za nami. Vyše 120 účinkujúcich z 15 kapiel z celého Slovenska sa v piatok zišli v kultúrnom dome, aby si zmerali svoje sily. Jednalo sa ale o špecifickú kategóriu kapiel. Išlo o žiakov základných umeleckých škôl. Vyslovene kapely zo základných umeleckých škôl, zložené iba zo žiakov, nie z učiteľov, v štýle populárnej pobrokovej hudby. Aké boli kategórie? Kategórie A1 do 15 rokov, A2 nad 15 rokov. V mladšej kategórii súťažilo 5 kapiel, medzi ktorými bola aj kapela Žarnovickej základnej umeleckej školy Red Devo Junior, ktorí, na to, že boli po prvýkrát na takejto súťaži, skončili na peknom 3. mieste. Druhá bola kapela Alarms zo základnej umeleckej školy Kbeli, no a najlepšie v piatok zahrali decka z tej istej základnej umeleckej školy, ale kapela pod názvom Cherries. Myslím, že podľa našich pocitov na pódiu, keď sme vyhrali prvé miesto, tak to bolo vidieť, že sme to nečakali. Ale sme veľmi radi a vlastne tešíme sa, keď budeme robiť vlastnú tvorbu pomocou výhry, ktorú sme vyhrali vlastne v nahrávacom štúdiu. Po obede to mala trojčlenná porota aktívnych hudobníkov oveľa ťažšie. Tu bolo súťažných kapiel až 10. Okrem prvých troch miest udelila porota aj cenu za najlepší inštrumentálny výkon či autorskú skladbu. No tí, čo sa prišli pozrieť na výkony jednotlivých skupín, určite boli prekvapení s výkonom domácej kapely Red Devo. A rovnaký názor mala na to aj porota a patrične ich aj ocenila. Získali prvé miesto. Takže vôbec sme to nečakali. Ale dali sme do toho všetko, takže myslím si, že zaslúžene sme získali toto miesto. A akým spôsobom ste sa pripravovali? No tak pracovali sme tvrdo a dlho, stále skúšame a snažíme sa, aby to bolo stále lepšie a lepšie. Snažili sme sa objektívne hodnotiť, mali sme bodovú tabuľku, zameriavali sme sa na inštrumentálne výkony, spevácky výkon, na hlavne zohratosť tej kapely, na ich puls, dynamiku, na to, ako na nás pôsobia aj celkový dojem, ale aj image, nakoľko sa jedná o pobrokové kapely, o súťaž tohto žánru. Pripravujeme sa prakticky od septembra, ako začína školský rok, ale špeciálne na túto kapelovú súťaž sme hľadám tieto dve pesničky nacvičili, možno že iba pred mesiacom a pol spravili a pribrali na poslednú chvíľu k sebe Mišku Papajovu z gitárkova zo spevom. Čiže tie pesničky, ktoré ste tu hrali, ste špeciálne začali cvičiť len na túto súťaž? Aj na tú súťaž, niečo odznie aj na iných súťažiach, kam pôjdem, napríklad o týždeň do Kremnice. Ale samozrejme, zíde sa nám to ako do repertoáru kapely. Budeme mať samozrejme, myslím, že 5. mája jarný koncert Zúšky, aj tam budeme vystupovať. Čiže nacvičený repertoár nikdy nie je zbytočný. Okrem domácich podujatí sa kapela pripravuje aj na súťaže do Kremnice, mladšia kapela zase 28. apríla do Michaloviec a obidve kapely skúsia uspieť 12. mája na súťaži v Novákoch. No čo je najdôležitejšie, čaká ich nahrávanie a promo v profesionálnom hudobnom štúdiu, ktoré získali ako výhru za prvé miesto v tejto súťaži.